Smútok človeka je stav ľudskej duše. Smútok v národe je tiež nedeliteľným stavom duše národa. Nemožno ho merať, nemožno ho vážiť, nemožno ho utilitárne skúmať, čo kladné a čo záporné prináša pre spoločnosť a pre politiku, obyčajne krátkodobú a krátkodychú. Možno ho len rešpektovať. A kto to nedokáže, nech aspoň mlčí. Nech po špičkách potichu odíde od veľkej národnej panichídy a nech ju neruší a najmä nech ju neadministruje. Vzhľadom na to, že sa naše národy ocitli na pokraji beznádeje, tak sa začína prvá veta listu testamentu Jána Palacha. Ale úradne sa už stihlo povedať, že jeho čin je v rozpore s mravnými normami nášho ľudu, našich národov. Nie je to tak. Mravné normy českého a slovenského národa sú totožné s mravnými normami, podľa ktorých žil a v mene ktorých slobodne a dobrovoľne umrel Ján Palach. Premenil sa na svietiacu pochodeň. Tak to cítim. Ani nie tak preto, že nemohol v zmysle týchto noriem slobodne žiť, ako skôr preto, aby nám všetkým pripomenul, že mravné normy slobodného človeka a slobodného národa nemožno v nejakej situácii a za nejakú cenu zamieňať za tzv. Mravné normy nedôstojné slobodného človeka a slobodného národa. Na viacerých tabuliach na pamiatku padlých v boji za slobodu som čítal túto vetu. Oni umreli, aby sme my žili. No Ján Palach neumrel preto, aby sme jednoducho žili. Umrel preto, aby sme sa spamätali, ako žijeme. Na myseľ mi schádza výrok istého slovenského, dosť múdreho, dosť starého, ale aj dosť unaveného skeptika, ktorý povedal: je len otázka času, kedy sa naučíme spolupracovať. Pravda, že je na to aj iné, cudzie, za to však v našej vlasti už zdomácnelé slovo. Pre Boha, toto sa nesmie stať. V tom je zmysel, v tom je posolstvo veľkej smrti Jána Palacha.